moji milí priatelia, spolubojovníci týmu Antimafia a moji hlavne najbližší, ktorí ma máte v srdci a ja vás, chcem sa vám úplne z najhlbšieho srdca poďakovať za vašu podporu a posílenie energie do nemocnice. Posledné 4 dní boli skutočne veľmi náročné. Mal som aj v noci saturáciu 70, čo je život ohrozujúci stav. A Postupne sme s profesionálmi z hocheku, prišli k záveru, že skutočne ide o otravu a môj stav je bohužiaľ neliečiteľný a je to len zhoršovať. Mňa to však neodrádza od toho, aby som bojoval ďalej. Verím, že spolu s Myškou sme takým príkladom toho, že... Sa nikdy netreba vzdávať. A my sme mali skutočne úžasný život, ja som bol. Na letisku mal som. Skvelý, skvelú robotu, býval som na nádhernom mieste, mám úžasnú priateľku, ale prišlo nestihovanie do nového bytu a všetko skončilo v priebehu dvoch týždňov. Potom nastali len opletačky, vysvetlovačky, že ja nemám čierny kašel, ani tuberkulózu, ani nič. Že všetko je to nedôslednosť do lekárov, ktorí sa nesnažili ísť v podstate, nikto neriešil zamorenie bytu. A my sme s myškou to riešili priebežne, Kúpili sme si nejaké merače a hľadali sme, čo môže byť za tým. Až niekedy v roku 2019, koncom roka, sa môj onkolog ma spýtal ohľadom zamorenia bytu a potom sme to dali riešiť a hlavne sme to dali merať. A odtedy začalo vlastne to rodeo a ten thriller a drama, ten dráma, ten horor. Šli po nás, namiesto toho, aby som sa liečil, sa nás snažili zabiť. Namiesto toho, aby nám pomáhali úrady, sa nás snažili dať do väzenia. Očierňovali nás všade, dokonca táto mafiánska skupina na čele s Hocknechtom, s Jutov Ziegler, Anneliese Frontaler, Marcelom Pavlikom a s Waltraut či s ich pomocníkmi Neherom, Temelom a Steger a ich ešte viac a viac, tak nás očierňovali po celej, celom Rakúsku, po celom Slovensku, všade len aby ma nikto neriešil, nešetril, aby nikto mi nenapísal o, diagnózu, že skutočne to je otrava, lebo my sme poukázali na tie podstatné veci, že sa nás snažili zabiť viackrát, že tie byty boli nelegálne a výroba o, ženy Juti Zigler, ktorá nemá ani vysokoškolský titul a píše si ho, tak bola nielenže ilegálna, ale vlastne to je drogová činnosť, ktorá je krytá štátnymi úradmi, ako je Polícia Halajn, Salzburg, štát, vlastne prokuratúra Salzburg a aj bohužiaľ súdom zo Salzburgu. Tieto všetky pochybenia boli šialené a my sme doslova dva roky bojovali len za to, aby sme neskončili base bez jediného dôkazu na objednávku a zároveň, aby sme skončili ešte živí. Všetko sa nám podarilo otočiť, teraz už v Rakúsku sa vyšetruje neskutočne veľa ľudí. Boli sme vypovedať začiatkom mája aj pred, veľkou, vlastne pred šéfom komisie, pánom Krajnerom. A verím, že síce po, prvom, po, prvej, po prvej hodine, ako sme už spomínali, že to bolo, že čo ti kde bolo jasne vidieť, že nás opäť si brali do úst a všetky tie nahrávky a čety z WhatsAppu sú sverované k nám a to, aby nás odstránili a dostali kade ľahšie a znova nás očierňovali. Aj vlastne teraz pri výpovediach, kde určite bolo povedané, že my sme tí hajzlíci, ktorí ideme po čestných občanov Rakúska. Áno, čestných mafiánoch. Títo mafiáni spolupracujú priamo s Drangetou, je jedno ako to budeme volať, sú priamo napojení aj na Európsku úniu na vládnych predstaviteľov ovládajú štát. To je Rakúsko. Toto isté je aj na Slovensku. E, rovnaký diktát mal byť e, Zelenský ako Čaputová. Čaputová je len bábka, e, ktorá si ide svoje bez rozdielu toho, že ničí mnoho ľudí, že skutočne e, podvodom, podľa všetkého podvodom získala prezidentský úrad a to si za tým stojím už v podstate môžu všetci fúkať práškový cukor do ryti keďže vlastne u mňa je to nezvratné a čo ma odsúdia na pár mesiacov života takže povieme si veci ako sú s otvorenými ústami Béderovci pracovali pre smer pracujú teraz pre liberálov rávno ako sa podpisujú zmluvy s Bonulom dneska ako sa podpisovali pred rokmi to isté funguje Haščák, fungujú všetci rovnako. Mafiánska štruktúra existuje ďalej. Na Slovensku nezmenilo sa nič, ani sa meniť nebude, pokiaľ vlastne ľudia budú stále rozmýšľať, či budú voliť menšie alebo väčšie zlo. Politika a politici musia skončiť, ako aj úrady. Všetko toto, čo je, musí ísť aus preč. Rovnako je nutné zrušiť Európsku úniu v vo svojej podstate, kedy mafia síce s europoslancov a svojich ľudí v tých komisiách a všetkých tých výboroch diriguje zákony, čo všetko budú dostávať, čo všetko bude sa riešiť. A to isté je aj s Ukrajinou. Ukrajina je len biznis dvoch psychopatov z USA a z Európskej únie, ktorí si z nej urobili úplne že dojnú kravu, tie vlastne dávajú teraz pôžičky, posielajú všetky nezmysly, aby potom to vyciciavali náspäť mafiánske skupiny, ako je Kozanostra, Drangeta. Putin je tiež blázon, ale jednoducho momentálne je to úplne šialené na hlavne na stranu Ameriky, ktorá odkiaľ ide ten LGBT i amaterizmus a šialenizmus, kedy podľa Norska má hlavne detský život, hodnotu 100 dní basy. V Norsku zabijete dieťa a dostanete 100 dní basy. Aspoň to kto dostal Breivik, hej? Proste úplne chrapunie na šialenstvo a chcem vedieť, či by aj tak rozmýšľali, keby si tie liberálne páriky, muž, muž, žena, žena, že im zabije dieťa, nejaký psychopat, či by tiež boli spokojní s 100 dňami nikomu už život sa nevráti, ale 100 dní je výsmechom pre úplne všetkých. Tento liberálny svet je takým vrcholom aj na Facebooku, kedy momentálne, neviem či sledujete s vám, veľmi často sa objavuje ten TikTok, a to je TikTok, je vlastne prejav slaboduchých, úplne nulových ľudí bez akýchkoľvek morálnych zásad, v podstate predstaviteľov LGBTI a úplne dešivnej demencie ktorí <kým> namiesto toho, aby niečo v živote robili, tak budú ako aj na Instagrame uh, robiť úplne voloviny, točiť video na video a ešte aj na video video, uh, zároveň vlastne robiť recenziu na recenziu a ešte ďalšie recenzie. Jednoducho ľudia bez akéhokoľvek základu duševného uh, sa tam krásne prejavujú. Instagram, tam sú kráľovné drogové, napríklad plačková. A toto všade, toto to, to je také vysvedčenie liberálov, že ako sa chcú oni prejaviť, a ako chcú, aby fungoval svet. No on nebude fungovať nejak, keby sa urobí to, čo urobí. To znamená, že nikdy už nemôžeme akceptovať chorobu a diktovanie chorôb zo strany mafiánskych skupín. A týmto vyhlasujem verejne mediálnu vojnu, zároveň aj vojnu ohľadom faktov a dôkazov proti drangete či talianskej, či slovenskej, či akékoľvek, jednoducho akékoľvek odnoží a pôjdeme po vás tak, že sa z toho prepačím, nás zoserete. A je mi to jedno, mne už fakt môžete fúkať práškový cukor, a ja vás dostanem. Ja vás tak dostanem, že sa budete ešte e, fakt cúcať na palci a budete, vyhrdinovia, a sa tváriť, že ste psychicky narušení a budete nechodiť na súdy, lebo sa budete báť. Tak ako ste sa báli 13. septembra počas našeho súdu, že, ste ani, že ani prvý prokurátor neprišiel, hovní Válek obecný, ktorý vlastne urobil žalobu m, bez jediného dôkazu, kde mali byť súdené mafiánske osôbky, ktorých ochránil a ochránila celá ich prokuratúra a mám vás plné zuby, chlapci. Ideme po vás. Budeme tlačiť teraz aj na Nehamera. Budeme tlačiť znova na Krajnera, na každého jedného. Už sme sa nám dokázalo, že vlastne neexistujú médiá, ktoré by boli čisté. Jedno je momentálne, ktorým sme začali teraz s nimi spolupracovať. Uvidíme, ako to bude ďalej Nitra noviny kde není žiadny oficiálny vlastník, kde si to robia sami ľudia a tak by to bolo najlepšie, kde je priestor pre ľudí so zážitkami, s fotkami, so všetkým takým príjemným, čo život potrebuje a už máme dosť tej negativity vo svete, takže ideme bojovať proti všetkým týmto mafiánskym šialencom a aj tomu, že v podstate tieto LGBTI koncerny aj čo majú čo vlastne aj ropné spoločnosti si svojvoľne ale že svojvoľne bez akejkoľvek um, nejakej spätnej väzby a dávajú ceny aké oni potrebujú. Ja prajem celosvetový krach a viete koľko samovrážd bude týchto mafiánskych poskokov a mafiánov nech sa svedočistí a je to potrebné. Takže ďakujem vám priatelia ešte raz za podporu. Boli to ťažké dni. Máme teraz čierne na bielom, čo je potrebné, že v podstate ma otrávili. A je bojovať za očkodnenie, je bojovať za verejné ospravedlenie, je bojovať za to, aby boli všetky tie osôbky v base. To isté ako hoaxy a podvody policia SR, kedy administratorik si už neuverejňuje ten zoznam osôb, ktoré označovalo za proruských. Ale ďalej pokračuje v šírení hoaxov, ale to je v poriadku, lebo vy liberáli šírite len hoxy a hlúposti. Takže uh, vy z toho vlastne drogového sveta už ani nevnímate realitu. A je čas uh, vám dať uh, v podstate stopku a treba začať uh, odnova s ľuďmi, ktorí budú stáť, stáť za to RTV, RTVS na Slovensku potrebuje byť úplne vyčistená to isté ako orf v Rakúsku a všetky tieto televízie a všetko by muselo byť na novo vyčistené, spravené, lebo s ľuďmi, ktorí momentálne tam sú, je to nemožné. Takže prajem vám všetko dobré ešte raz a príjemnú sobotu a celý víkend. Pali z Antimafie.